Ahojte, Ahojte. vítame vás pri našej prvej časti našeho školského podcastu Študentská diagnóza, ktorej ja som na tento projekt asi strašne dlho čakal. Už asi od prvého ročníka som niečo takéto chcel robiť. Ale proste, neviem, ešte nikdy som na to nebol taký, že by som niečo také išiel. A proste teraz zrazu, že tak poďme. Je ten čas. Je ten čas, je ten správny čas. Ideme na to. Ideme na to. Aby sme sa vám nejako predstavili, ja som teda Samo Ja som Maja. a sme zo Strednej zdravotníckej školy v Považskej Bystrici, kde teda tento aj náš podcast nahrávame, lebo rozhodli sme sa, že teda tie prvé diely budú bez videa. Nevieme teda, či to nejako vôbec zaujíma a takto, tak aby sme nemali ešte proste opotačky aj so strihaním videa, tak proste stačí zostrihať zvuk, vy si to vypočujete ráno v autobuse pred školou, alebo ak vás to proste iba zaujíma, že ako to asi na takej zdravotke vyzerá a takto. Tak teda už sme tretiaci, obidvaja. Ja som teda masér. Ja som teda praktická sestra. Áno. A začal nám teda rok praxou, lebo prvé 2 ročníky ešte nemáme tu prax s tými naozajstnými pacientmi, iba sa to všetko učíme. Takže by som vám chceli nejako tak akože priblížiť, ako to asi vyzerá na tej zdravotke, ako sa náhodou rozhodujete, že by ste na nejaký takýto obor chceli ísť, alebo celkovo ako to asi v tom zdravotníctve funguje. Ale chceli by sme to aj na takú celkovú úroveň stredných škôl dať, že keď si napríklad 8. 9, ktorých za chvíľu akože príjmačky vás čakajú, tak aby ste asi nemali z toho až taký stres a aby ste vedeli, že čo asi tak očakávať treba od tej strednej školy. Práve preto tak trocha tematicky sme si vybrali našu prvú tému, čo nás na zdravotke prekvapilo a nikto nás na to nepripravil. Máš niečo také, čo ťa na zdravotke, že nikto ťa nepripravil na to, aké to bude na zdravotke? Tak podľa mňa všetci sme mali také trošku zo začiatku ružové okuliare, že to bude všetko také pekné, ale no nie je to vždy tak. A je veľa takých vecí, ale môžeme začať tým, čo máš ty, tak povedz aj ty svoje. Tak ako prvú vec mám asi takú najdôležitejšiu, ktorá mi príde trocha až smutná. Je trocha menšia averzia k mladým zdravotníkom. Už sa mi to párkrát stalo, že tí pacienti nie sú vždycky takí príjemní, alebo teda akože samozrejme sú tam výnimky, je strašne veľa ľudí, ktorí sú príjemní aj k nám, k študentom, čo si teda veľmi asi aj my vážime a sme za to vďační, pretože predsa na to ešte všetko učíme a proste nejaké tie menšie chyby môžu nastať. Ale bolo už aj pár akože incidentov, ktorí napriek tomu, že tí ľudia akože vidia, že sme mladí a že sa to všetko učíme, tak aj tak vedia proste ten deň na praxi pekne znepríjemniť. Hej, práve že ja som mala s týmto iba dobré skúsenosti, že vlastne tí ľudia boli práve že takí aj radi, že sme tam prišli ako mladí a že sme im také trošku spestrenie do toho dňa. A vlastne vždycky boli na mňa milí a nikdy sa mi nestalo, že by bol niekto taký nepríjemný, ale to asi možno ako pri tebe, pri masérovi sa mohlo takto stať, ale inak u nás hrozne prevládajú také témy, že sa nás snažia presvedčať, že by sme mali zostať na Slovensku a v slovenskom zdravotníctve a pomáhať na Slovensku. A takže vlastne toto tam celý čas prebujeme aj s nimi. No mne sa párkrát stalo, že napríklad jedna pani sa mi chcela postaviť zleátka z dôvodu, že sa jej nepáčilo asi ako masírujem alebo čo. A to bol asi, že môj 5. raz, čo som bol na pracovisku a proste bol to taký šok, že snažíš sa proste, robíš všetko zatiaľ podľa toho, ako ťa škola učí, proste snažíš sa dať do toho ten maximum a ten, akože, aj taký ten effort, ktorý chceš, akože nechceš vyzerať pred ním v strese a proste všetko toto. A ešte iba pri tých úvodných proste masážnych matoch, kde sa to ešte iba tá emúzia alebo ten olej rozetierajú, tak ona už očakávala, aby som akože trel, ale tam sa ešte dá, akože už aby som tlačil, ale tam sa proste ešte netlačí. Tak proste už sa mi chcela postaviť zlehátka a že utrite ma, že takto to nemá byť a že ja chcem naozajstnú masérku a takto. Tak chvála Bohu, tam pri ňou bola masérka, ktorá si ma trocha akože zastala, ktorá teda povedala, že masírujem v poriadku, že už videla niekoľko mojich masáží, ale že potom sa kľudne vystriedame. Tak potom dostala pani akože ten oficiálnej masérky tú masáž. Takže to tam vlastne toto bolo v Nimici. Máte aj vlastne nejakú masérku, ktorá vás to nejako vedie tou praxou? Alebo... Áno, my vlastne my ako maséri máme 3 pracoviská, 2 z toho sú u nás v Považskej Bystrici v nemocnici s poliklinikou
A toto sa konkrétne stalo v Nimnici, kde teda my nie, že nemôžeme, ale proste mal by tam vždy byť pre nás niekto zodpovedný, kto akože už je vyštudovaný master, alebo kto to už má ten kurz za sebou a podobne. Takže my vlastne v tej Nimnici sme tak, že máme pri sebe toho jedného masera, buď sme teda sami s tým jedným maserom, alebo niekedy nás vedia dať aj do dvojice a podobne. Takže máme tam vždy nejakú takú oporu. Aj keď sme tuto v Považskej Bystrici, tak máme vždy niekoho proste, kto je za to zodpovedný, kto nás môže skontrolovať, ktorý vie, ako to má vyzerať, tak vždy tam niekto taký je. Pretože veľa z nás ešte nemáme 18, mňa to čaká až mesiac budúci. A Presne mesiac. presne 5. marca to ma to čaká. Takže aj z tohto hľadiska tam je vždy pri nás niekto taký, kto nás akože kontroluje. Vy nemáte nikoho takého? Nechodí pani učiteľka s vami? No tak my to máme tak, že sme rozdelení, akože nás je v triede 28 a sme rozdelení asi po 7 a sme rôzne po oddeleniach a vždycky tam s nami jeden vyučujúci, ktorý na nás tiež dohliada, dáva nám nejaké proste úlohy alebo nás nejako vedie tým, ako to máme robiť, alebo keď niečo skúšame ako prvýkrát, tak tiež sa nás snaží naviesť, alebo aj nám pomáha. A potom vlastne ako keby na konci toho dňa píšeme vždy taký výkonový štandard, že čo sme za ten deň akože urobili. To vy nemáte? My si tiež píšeme výkony, my to tiež máme takto. Asi to máme troška inak, neviem, či máte zošity alebo nejaké papiere, my si to píšeme do zošitov a za ten deň musíme mať vlastne 3 výkony napísané. Či už to je masáž, či už to je nejaké podanie nejakej výrievej kúpele, či už to je bioptron, proste čokoľvek, čo som za ten deň spravil a akože je to v mojom študijnom pláne, alebo ak to mám povedať, proste čo všetko môžem vykonať a ja som to v ten deň vykonal, tak ja si to napíšem. Napíšem si vek pacienta, nejaké iniciály a napíšem si vlastne, že koľko čo som vlastne robil, či to bola masáž, ten bioptron, až z dôvodu akého, že čo som videl na tom, lebo my sa takto vlastne pripravujeme na tú maturitnú odpoveď, my to máme aj pri maturitnej odpovedi, že musíme si takto napísať, že čo sme videli napríklad na tej pokožke pacienta, že aká bola tá koža, aké mal držanie tela pacient, či nebol predklonený, či nemal zase zbytočnú kyfózu a takto, že či musíme ho ako keby tak zdiagnostikovať, že či vlastne už na prvý pohľad sme ho videli, alebo či to bolo až potom subjektívne, to je to, čo nám teda ten pacient hovoril. Kde ho to boli, ako veľmi ho to boli, alebo pričom sa mu to akože zlepšuje tá bolesť a podobne. Takže my to máme zase takto. A oni k vám chodia tí pacienti, alebo sú tam nejako objednaní a vy si vyberáte, alebo ako to je? No, vlastne v podstate sa dá povedať, že na všetkých 3 pracoviskách máme objednaných tých pacientov. Lebo na klinickom, kde sa teda chodí masírovať zdravotnícky personál, tak tam vlastne sa tiež pozapisujú. Takže oni na nejaký čas prídu. Na rehabilitačno to je vlastne, že recepcia dáva na danú hodinu alebo teda na daný čas, že kedy kto má kde ako prísť, na akú procedúru. Lebo my teda ako masíri iba nemasírujeme, čo je podľa mňa super, že si vieme zase od toho masírovania aj trocha oddychnúť, lebo predsa len tie ruky tiež nás bolia, máme dosť tých masáží, si trúfnem povedať, proste pondelok máme celý deň prax, celý deň, aby si vedeli predstaviť, tak to je od 7 rána do nejakých 12:45. V útorok máme od 7 zase tak do 9:15 a potom máme zase dvojhodinovky štvrtok v piatok v škole, kde sa medzi sebou masírujeme. Aha, takže máte takto prax aj že v škole. Áno, v podstate lebo my preberáme vlastne celé tieto 2 roky, druhý, tretí ročník sa učíme tie masáže. Prvý ročník máme teda iba teoreticky a druhý ročník máme teda, že si už prakticky tie masáže akože trénujeme a nestihneme všetko prebrať za ten druhý ročník, takže vlastne, asi vy to máte tiež tak, nie, že máte ešte ošetrovateľské techniky aj teraz, alebo niečo také. My máme iba do akože prvého pol roka. Čiže vlastne nám už sa teraz skončia techniky, takže už ich nebudeme mať. Takže to také aj trošku sa to uvoľní z toho rozvrhu. Jasné. Je to vidieť, že máme trošku voľnejšie, ale tak my máme vlastne tú prax tiež od 7 do 12:45, pondelok a útorok. Takže obidva dní máte. My to máme ten útorok skrátené, ale my potom zase pokračujeme vo vyučovaní v nemocnici. Takže my sa vlastne ešte tam vzdelávame. Povedal by si, že to je náročná robota maséra? Že potrebuješ tam nejakú kondičku na to, aby si to zvládol? Akože áno, lebo predsa len tam niekedy aj tie malinké baby, a on sa to zdá, lebo tie malinké baby majú často ešte väčšiu silu ako ja. A
je to práve preto, proste oni sa postavia k tomu väčšiemu, či už to je žena, alebo teda muž, a niekedy proste majú väčšie svalstvo, alebo sú troška viac obézny, alebo niečo. A musia hneď viacej zatlačiť na tie ruky, aby sa proste ten tlak dostal cez tie tkanivá kože a proste cez všetky tie vrstvy. A práve preto proste musíme mať nejakú tú silu v tých rukách. Ale nepovedal by som zase, že to je nejaká veľmi náročná práca. Sú tam masáže, pri ktorých musíme viacej tlačiť, sú tam masáže, pri ktorých vôbec netlačíme, že to je vyslovene hladkanie. To je tá lymfodrenáž, teda, ktorú sa učíme práve teraz my. A je to samozrejme, asi čo je najťažšie na tej práci, by som nepovedal, že to je to kondičné, ale vyslovene skôr tá komunikácia s tým pacientom. A hlavne takéto naše psychické vyrovnanie, keď sa s nimi ideme o niečom rozprávať. Pretože často tí ľudia majú nejaké problémy, či už ich teda bolí ten chrbát, alebo čokoľvek, čo ich bolí, tak môžu byť nepríjemní. A veľakrát sa stáva, že teda vybúria na nás, na tých mladých. Ale zároveň je veľa ľudí, ktorí sú strašne vďační, ktorí nám proste 10-krát poďakujú za tú masáž, ktorí proste si to stále chvália, že to je dobre. A takto, že zase veľakrát ťa dokáže ten pacient vybiť, ale proste v priebehu dňa dostaneš takého pacienta, ktorý ti proste tak dobije baterky, že to nie ani, to nie, proste, ja tomu niekedy neverím, proste ja som fakt, že unavený, alebo že sa napríklad zle vyspím, lebo ja neviem, mám nejaký, že 8 hodín spánku, čo je pre mňa stále málo na, akože moje prekvapenie, proste stále, vieš, proste v mojom veku už proste, že 6 hodinové spánky, že 5 im stačia. Nie, ja proste musím mať aspoň tak 8 hodín spánku minimálne. A mám proste niekedy menej a proste, že sa nechcem mi až tak rozprávať, ale proste nejaká zlatá pani si láhne na to lehátko a je taká, že mi začne rozprávať, že o záhradke alebo čosi, tak ma to proste tak dobije. A je to veľmi príjemné, veľmi si to akože užívam, keď takto na mňa začne niekto rozprávať. Lebo zase my sme učení tak, že nemôžeme do nich my začať rozprávať. Že áno, opýtame sa ich na začiatku, aby to nebolo, že nechceme sa s nimi rozprávať. Ale veľa ľudí chodí vyslovene na tú masáž, že si idú oddychnúť. A práve preto naše rozprávanie ich niekedy môže že unavovať ďalej. Tak práve preto my máme také pravidlo, že proste ako náhle ten pacient nezačne s nami komunikovať v podstate sám, my im dáme nejaké 3 otázky, že či je tlak v poriadku, keby trebalo akože zmeniť tlak, tak nech povedia a podobne. Ale pokiaľ ten pacient nezačne rozprávať sám od seba a nezačne niečo zo života osobného rozprávať, tak my nemáme úplne akože nie právo, ale proste bolo by od nás fajn a vhodné, aby sme aj my ostali teda potichu a nech si teda ten pacient tú masáž užije v takej tej tichosti a nech si pri tom oddychne. Aha, takže vy máte byť vlastne ticho. Áno, v podstate áno. Som sa chcela aj spýtať, že či sa ti už stalo, že bol proste pacient ticho, ale tak asi je to Áno, bežné a musí áno. to tak byť. Áno, veľakrát, ale to je primárne tým, že si fakt chcú oddychnúť. Ja sa ani nečudujem, fakt niekedy tie masáži bývajú proste, že o 7, dobre, to som prehnal, 7:45 nejakých, 8, že proste je ešte fakt ráno, pre mňa je ešte 8 hodín naozaj ráno, že ešte aj ja som vypnutý. A práve preto mne to vyhovuje, že niekedy tí pacienti sú proste, že potichu a ja proste, nie že sa s nimi nemusím rozprávať, ale že aj ja som taký potichu a že si ešte sám tak psychicky oddychnem predtým. A proste, že sa tak pripravím na ten deň celkovo, že proste tí ranní pacienti bývajú veľmi často ticho, čo je super podľa mňa. Ja to mám rád, keď je pacient niekedy, že potichšie a že si aj ja oddychnem, že si on oddychne a že to je také, ja rád púšťam pesničky, nie nejaké hard metal alebo čosi, ale také tie klasické relaxačné pesničky, pri ktorých si oddychne a ono sa to zdá, ale proste aj keď ja počúvam tie pesničky, tak aj ja si pri nich často oddychnem. Takže ja som niekedy rád, že sú tí pacienti ticho. Na druhú stranu sa niekedy bojím, že keď je moc dlho ticho a keď ja sa ho opýtam niečo, že či je v poriadku masáž, či netreba niečo upraviť, tak on ostane zase potichu. Asi sú 2 varianty. Zaspanie. Buď zaspanie, alebo proste sa niečo stalo. A práve preto ja sa ho opýtam ešte raz a väčšinou iba povedia, že pardon, že som nepočul, alebo takto. Ešte sa mi, chvála Bohu, nikdy nestalo nič takéto, že by zaspal. Že ešte sa mi nestalo, že by mi zaspal pacient na lehátku. Čo som rád, pretože super. By som ho potom musel budiť, alebo to by bolo také zase aj pre ňoho asi nepríjemné. No tak práve, že my to máme naopak, že my sme ako keby proste musíme s tými pacientmi komunikovať čo najviac. Takže my vlastne chodívame aj, keď prídeme ráno na oddelenie, musíme s tými pacientmi komunikovať, musíme si
pozrieť, aké je nejaké denné hlásenie, Mhm. že čo majú, čo sa im deje, aby sme napríklad niečo nepodali zle, napríklad Mhm. aby sme nezabudli na inzulíny Mhm. podať, alebo takéto veci, alebo keď je pacient na operáciu, tak proste nemôžeme mu podať jedlo ani Jasné. pitie. Takže musíme aj na toto myslieť a musíme hlavne aj s tými pacientmi komunikovať, ale aj musíme aj s spolužiakmi ako Mhm. tým. Musíme Mhm. pracovať ako tým, lebo je to proste tímová robota a musíme sa aj takto spolu medzi sebou dohodnúť, že čo kto ide urobiť, lebo ak to Mhm. neurobí jeden a bude si myslieť, že to urobí ten druhý a nepovie mu to, tak sa proste stanú také veci, ktoré môžu aj ohroziť nejako tých Mhm. pacientov. Takže musíme spolu komunikovať, to je pre nás zase základ. Áno. A aj pri výkonoch, keď robíme, tak by sme mali neustále akože s pacientom komunikovať a hovoriť mu buď čo ideme robiť, alebo sa Mhm. s ním rozprávať o nejakých tých veciach, ktoré on chce. Mhm. Ale akože sú aj pacienti, ktorí nechcú moc komunikovať, tak vždycky Áno. zvolíme tému, aké je dnes počasie. Áno. Milujem túto tému. Že Univerzálna téma na všetko. dneska krásne svieti slnko. Presne. A už sa potom možno niektorí akože rozhýbu a začnú Mhm. rozprávať a niektorí nie. Niektorí nie, niektorí ostanú Takže potichu. potichu sme. Tak je to Mhm. také. Ale aj pre mňa je to také divné byť pri nich potichu. Mhm. Ale zase chápem ich aj na druhú stranu, že oni vlastne nechcú ani, vieš, Mhm. komunikovať, že chcú mať tiež svoj nejaký kľud, alebo sú po nejakej operácii Mhm. unavení. Proste tiež by som nechcel ložiť v Jasné. nemocnici. Jasné. Áno, ďalších z bodov tu mám teda, že komunikácia je základ. To je akože fakt, že 95% našich obidvoch povolaní proste, že musíme sa s tými pacientmi alebo klientmi, lebo nemáme iba pacientov, máme aj klientov, musíme sa s nimi rozprávať a je veľmi dôležité proste stále mať ako keby taký, jak to mám nazvať, proste taký dohľad nad nimi alebo proste vidieť, či sú v poriadku. Lebo zase sú pravidlá, proste nemôže tá masáž veľmi bolieť. Je samozrejme prirodzená taká tá bolesť, proste keď sa uvoľňujú napríklad spazmy, stiahnuté svaly alebo proste takéto veci. Ale nie je zase dobré, aby tam bola taká tá bolesť, že pacientovi vyhrknú slzy, je mu zle potom a podobne, že zase je dôležité sa ich pýtať, je všetko v poriadku, netreba niečo alebo takto, že to je zase fakt tá komunikácia je veľká časť našej praxe aj akože nášho potom už do budúcnosti povolania proste, že pokiaľ sa hanbíte ľudí alebo pokiaľ proste, že takto určite sa to dá naučiť. Mám veľa spolužiakov, myslím si, že teda aj ty určite máš nejakých, ktorí nie sú, že sú skôr takí introvertnejší, že sú takí kľudné povahy, ktoré nevyhľadajú proste kontakt proste s cudzými ľuďmi, ktorí proste nechcú sa s nimi až tak rozprávať. Ale na tej praxi mne to príde tak, že aj proste mám aj ja takéto spolužiačky, ale ako náhle príde na tú prax, tak oni to berú tak strašne profesionálne, že im vôbec nerobí problém sa toto pýtať. Toto som chcela povedať, že najväčší introverti vždycky najviac prekvapia a aj u nás je to tak, že proste nikto by nepovedal, že vlastne, že takto sa dokáže niekto rozprávať, že vie, že v triede alebo tak, že je taký introvertnejší, ale príde na tú prax a je úplne v pohode a ľudia si proste aj vážia tých potichších alebo tak, ale takých tých kľudnejšie povahy by som to a nazval. práve, že oni sú aj takí zodpovednejší Áno, a všimám robia si si to. tú prácu fakt, že Áno. zodpovedne. Áno. Komunikácia je, by som to povedal, že zakružkoval, počiarkol, proste zdravotník musí vedieť komunikovať. Ale aj keby proste nie ste nejaký komunikatívny, tak škola vás za tie 2 roky trošku posunie aj v tej komunikácii, lebo napríklad, vieš si predstaviť, aký sme boli v prvom ročníku, proste úplne detičky, proste sme sa báli všetkého a teraz proste už tu sme, už tretí rok a už to proste ide všetko za mesiac 18, presne za mesiac. Áno, presne za mesiac 18 a už je to proste také iné, už vieme čo, kde, ako funguje, aj trošku s učiteľmi vieme, ale predtým, keď sme prišli akože v prvom ročníku, to bol veľký šok, že čo hanbíme sa. Presne. Ako vy ste to tak nemali? Vy ste boli takí živí úplne. Áno, proste cečkári sme boli vždycky živí, proste taká naša, ale to asi možno aj tým, že máme takú menšiu triedu, že to sa tam rýchlo tak skomunikovalo aj všetko a potom proste tie aktivity, už išla jedna báseň.
Vás teda je o mnoho viacej, my masery sme iba 16, vy ste Áno. 30. 28 nás je. 28 vás je. Aj to je strašne Ale veľa. tak my sme boli prvý týždeň úplne potichučku, Áno. aby už si tam proste Áno. hrozne... Ja všetci som už druhý deň kamoši. vedel proste všetky mená. Ja už som to mal tuto v hlave a išiel som. A ty si Majka, a ty si Liana, ty si Vanessa. A aké máš znamenie? A proste ja som sa snažil proste tie témy tam nachádzať. Takže ja si myslím, že by sme sa veľmi rýchlo zohrali ako trieda. Ale tak vy to máte podľa mňa tiež, že ste zohratá Akože trieda. teraz už áno, teraz už sa proste bavíme spolu a vychádzame. Nemáme žiadne nejaké problémy. Áno. Takže to Áno. všetko v pohode. To proste ten prvý ročník, kým sa tak rozbehnete. Mám tu ďalší bod, ktorý sa teda tomuto venuje. Všetci nám hovorili, aká bude stredná škola ťažká, ale vôbec sa tak nie je najťažšie si je zvyknúť. Presne toto. Ja som mal prvý polrok, proste ja som zo základnej školy som mal proste trojky zo slovenčiny, lebo viem po slovensky rozprávať, viem aj písať, ale proste tie diktáty proste nikdy neboli žiadna slava. Ja proste neviem písať diktáty. Ani ja neviem písať diktáty. Takže áno. Takže ja som mal proste prvý polrok asi 3 trojky a proste latinčina. Ja som proste sa nevedel naučiť slovíčka. Latinčina, proste jazyky. Slovenčina, latinčina, latinčina a angličtina som mal proste, že trojku na začiatku, na prvý polrok prvého ročníka. A to bolo asi takéto najťažšie si proste zvyknúť na ten môj učiací systém, že ako by som sa asi mal učiť na tieto konkrétne predmety, kým si zvyknem na tých učiteľov, pretože predsa len vy ste na tej základnej škole 9 rokov, takže vy už si nejako zvyknete. A tam ešte idú trocha s vami v takých rukavičkách a takto. Ale oni sa mne to aspoň prišlo, že na tej základnej škole sa mňa snažili tak strašne, že na strednej škole to takto vôbec nebude. Hej, trošku tak strašiť. Strašne strašia. Pretože to je úplná pohoda. Áno, ten prvý polrok je možno náročný, kým pre mňa je to individuálne. Pre mňa bol teda ten prvý ročník, teda prvý polrok prvého ročníka najťažší, zvyknúť si, naučiť sa, ako sa mám učiť. A vlastne odtedy už som každý rok vyznamenaný, teda každý polrok vyznamenaný, že už to je také, že už som si našiel ten svoj systém, ako sa mám učiť, ako to zvládnem, čo všetko si môžem dovoliť a vlastne odtedy už nemám problémy sa učiť, či už akože na tie odborné predmety, alebo aj na tú prax, lebo aj na tej praxi nás teda skúšajú. A to si každý musí nájsť ten svoj takéto systém. Svoje, áno. Ako to vyhovuje. No, latinčina prvý ročník, no to bolo tiež pre mňa také náročné, lebo tiež nie som taký ten jazykový typ, ja som vždy bola skôr na ten šport a nie na jazyky. Jasné. Ale pre mňa asi bolo najviac náročné si zvyknúť na dochádzanie. Lebo ja som celý život proste mám školu, základnú som mala 5 minút od bytu, takže proste pre mňa to cestovanie sem to bolo najnáročnejšie, ale za tie 3 roky som si na to úplne zvykla a už mi ani nevadí, kedy prídem domov alebo kedy idem, že už je to úplne v poriadku všetko. A asi najtežšie je zvyknúť si na tých učiteľov, že ako skúšajú, čo skúšajú. Čo všetko od teba tak nejaké chcú. Otázky, aké chcú, ale všetko sa to dá a aj učitelia sú veľmi príjemní, milí, mladí, takže... Áno, mám tu ďalší, my sme úplne zohratí, my to máme úplne nejako už v hlave predrobené, alebo čo si. Mám tu, že máme veľmi príjemný a mladý učiteľský kolektív. Presne. To ma aj zaujalo, keď akože som si hľadala nejaké stredné školy, tak ma aj zaujal napríklad Instagram, ktorý škola mala predtým. Teraz sme to už trošku do režie zobrali takže to... Ale aj toto ma na tejto škole najviac baví, že môžeš si proste robiť takéto veci. Áno, sú otvorení k novým projektom. Presne tak, a k takým vlastne veciam, ktoré môže školu posunúť nejako ďalej, lebo verím, že aj veľa, čo sem prišlo aj nových prvákov, alebo sa sem len ešte chystá a dáva si prihlášky, tak ich najmä zaujímajú tie sociálne siete, samozrejme. TikTok. To veľmi aj ide, aj veľa videí proste vybuchlo, že fakt sa to podarilo a sú za to všetci radi, že to tak je. Presne pred rokom, zajtra to bude presne rok, čo som ležal na nejakom tulivaku a sa ma opýtali, že ako trávim deň bez telefónov, tak ja som povedal, že ja tu tak chylujem. A bolo z toho také mierne memko v komentárom, že či aj vy chylujete a podobne. Hej, aj rôzne, aj tie komentáre, keď niekedy čítame, to je normálne sranda to čítať, lebo... Oni sú zlatí, ale mne príde, že sú zlatí tí ľudia v tých komentároch, že nie sú nejakí hejteri, lebo poznám veľa ľudí, ktorí akože by vedelo to odhejtovať.
Ale v týchto školských, teda neviem, či ich nejako mážete tie komentáre hejtujúce alebo čosi, ja teda nemám ten TikTok takto na starosti, ja som iba ten účinkujúci väčšinou, ale je tam veľmi veľa pekných komentárov, ktoré sú akože také, že sa pýtajú radi tí žiaci, že z ktorej sme školy, Áno. takéto, majú také otázky, ktoré sa radi pýtajú nás. Hej, my sa to snažíme tie hate komentáre, alebo ak by som také nepriaznivé, tak trošku to tam redukovať, lebo zase není to dobre mať ako keby, nechceme tým nejako školu nejako Jasné. označiť, takže to trošku redukujeme, ale sa nám stalo minule, neviem, či si to zachytil, ale dávali sme také v septembri na privítanie prvákov video, že ahojte noví prváci, že prišli k nám noví prváci, takže ich poďme spolu akože nejako vyspovedať. Tak proste asi 4 školy okopírovali presne to isté, čo som povedala. Na začiatku proste dali úplne od slova do slova tú vetu, čo som ja použila. Ja som ju vymýšľala asi 10 minút som ju proste, že ako to mám sformulovať, aby to dávalo proste, aby to znelo dobre. A oni to asi 5 škôl po nás zopakovalo. Mne to potom kamoši posielali, že aha, že to si ty povedala. Že to si ty a proste, ja, že... to si ty iba na inej škole. Presne, takže aj takéto sa nám stávajú a sa mi zdá, že proste odtedy, čo sme nejako to začali robiť ten TikTok, že aj viacej škôl si zaklada TikToky a viacej škôl to robí. Takže... Ale ja si celkom idem tieto školské TikToky, mne sa to veľmi páči, či už teda ten náš, alebo aj ostatné, ja teda sledujem už viaceré tie školské TikToky. A mne sa tam páči, ako sa takých tých trendov chytajú a dávajú to do takej tej svojej, niečo proste, čo je výstižné pre tú školu, tak oni to tam proste dajú do tých trendov. Mne sa to veľmi páči. A mne sa páči, že to aj tu teda robíme a že celkovo asi teda veľa z nás máme TikTok, veľa ľudí si ho ide. A ja si veľmi idem túto TikTokovú éru, či už teda tie trendy a proste všetko toto, čo je okolo toho. Mne sa to veľmi páči, veľmi sa mi to páči. No, vlastne najväčší trend bol, že som študent zdravotky. Áno, som študent zdravotky. A vlastne teraz už vyšlo aj druhé pokračovanie. Fakt? To som asi ešte nevidel. To si musím pozrieť, musím aktualizovať. Presne tak. No, čo tu máme ďalej? Veľmi rýchlo mi plynie čas, ale okrem praxe aj celkovo škola. Ja si pamätám, to je proste... Ešte iba teraz bola karanténa, bol proste COVID, my sme boli všetci zatvorení, zrazu, že stredná škola a ja si proste pamätám, ako keby to fakt, že ani nie rok proste, že prvý ročník. Presne. Ja teraz, čo sme boli, vieš, na tom dni profesí, tak tam proste prišli deviatáci z mojej školy bývalej a proste ja som proste nevedela, že oni sú už deviatáci a už sa proste rozhodujú. A ja to berem ako keby som ešte ja v tej deviatke sa rozhodujem, že kam ísť na tú strednú školu. Takže to bol pre mňa taký šok, že už proste tak vyrástli a že už sa to proste takto hýbe dopredu a že proste už za chvíľu aj my budeme, že končiť. No, akože za rok maturita. Presne. A prax, akože keď sme na praxi, tak mne ten čas ubehne, že ja neviem. Proste takto lúsknem a je všetko. My to máme v triede. Hlavná téma nás v piatok, lebo my máme v piatok posledné 2 hodiny masáž, kde sa teda masírujeme a sme teda tiež rozdelení na polovicu a sme tam taká skupinka, ktorú sme si akože veľmi blízki a mne sa páči, ako proste my masírujeme, je ticho a zrazu niekto, bože, už je piatok. My fakt aj neviem, ako ten týždeň ubehne, proste v pondelok sme celý deň proste na praxi, to ubehne ako voda, tam proste stále niečo robíš na tej praxi. V útorok je to zase polka dňa ti ubehne veľmi rýchlo a potom tie 4 hodiny, ktoré máme ešte nasledujúce po tej praxi, tak nám ubehnú takže v pohode, že proste rýchlo. Nie je to nejaké, že by sa tam už proste prestupovali, že a už poďme a takto proste, že mne to príde, že strašne rýchlo celý ten týždeň ubehne. Napríklad dneska je koľko 8:35, za chvíľučku teda nám začína druhá hodina, my ideme až na druhú. No. A proste, že ten týždeň tak strašne ubehne, neuvedomujem si. A už je zase ďalší. A je proste zase polrok, za chvíľu bude leto, za chvíľu 4. ročník, polrok, maturita a ja ani neviem ako Stužková. Už máš oblek? Nemám oblek, máme priestory už, ale máme už priestory. Áno, takže už proste takéto veci riešime, čo ja som stále v prvom ročníku. Áno, ešte prvý ročník. Neviem všetko a ono je crazy, pretože teraz proste ako na Snapchate máte také tie 2 roky dozadu a mne to vždycky, ja som proste vyzeral strašne v prvom ročníku, ja neviem, či si ma teda pamätáš,
to boli také fotky, ja vždycky, keď lebo oni sa proste, že samo a ja, že čo Ty si je. bol hviezda. No ja som bol hviezda ja som hviezda už od prvého Si to ročníka. proste od prvého ročníka začal svoju nejakú Áno, image. áno. Že ideš. Bom. Ja sa nebojím teda akože rozprávať s ostatnými ľuďmi, práve preto je proste niekto na chodbe a ja sa s ním začnem rozprávať úplne random vec a proste, iba aby sa proste ako keby tak odreagovali od tej školy trocha. Ale oni mi ukážu proste fotku, kde ja mám dlhé vlasy, mám ešte také tie baculaté líčka, lebo ja som strašne vyrástol proste za prvý, druhý ročník. A ja tam proste vyzerám otrasne, mne sa z toho chce plakať a ja som iba taký, že ani mi to neukazujte proste, že Hej, ani ja to nemám rada staré fotky. proste, ale, lebo teraz som také moje, že proste vždycky, keď som bol v tej ére, tak som bol taký, že vyzerám teoreticky dobre, že nehambím sa za seba, áno. To je tak vždycky. Ale proste teraz, keď sa na to pozriem spätne, aby som to už nemohol mať na sebe. To je proste strašná hamba. Takže si zmenil image Áno. dlhých vlasov. Áno, už žiadne dlhé vlasy na middle part, či ak sa to volá. Už pekne nie. iba, už žiadne dlhé vlasy, nie. Dobre. Neviem, akože ja som sa možno tak po tej mentálnej stránky trošku zmenila. Predsa len sme proste z takých detí, proste sme trošku vyrastli a je to fakt iné. Aj tá prax sa trošku zmení, že si tak viacej začneš vnímať ten svet okolo, že aké máme výhody, že môžeme proste všetko robiť a že sme proste zdraví a to je úplne najdôležitejšie. Áno, bol som teraz v pondelok na oddelení s pani s fyzioterapeutkou, pomáhali sme tam teda trocha cvičiť s tými pacientmi, teda istili sme ich, masírovali sme a bol som na ortopédii. A ja keď som tam videl proste tie zranenia a takto, že sa tam vymieniali proste tie kĺby všelijaké, tie tepky sa robili, reoperácie a podobne, tak ja som odchádzal z toho oddelenia a bol som taký, že mňa začína boliť koleno. Mňa to teda dosť naplňa, že pomáhame tým ľuďom. Áno, aj mňa veľmi. Že vlastne vidíme tu nejakú proste ich aj spätnú väzbu na nás, že sú proste šťastní a rádi za to, že tam sme. Áno. Ja som sa bál, že ako to proste vyvinieme celý tento podcast. Že to nebude také, že ti teraz prečítam všetky tie body a budeš ty taká, že no a teraz ja tu mám toto, vieš, som sa bál, že aby to malo takú tú prirodzenú ten vibe. Veľmi dobre to vyšlo. Lebo akože som sa tiež bala a chcel som, že úplne, že napíšem mu, že to nedám, mám toho už veľa. Áno, ale sme som rada, tu. Že som to dokopal a bolo to super. Bolo to veľmi super. Dúfam, že to ľudí zaujíme. A ja dúfam, lebo už máme veľa spolužiačok, ktorí si povedali, že v autobuse ráno, že si pustia pred školou a takto. Ale aj ja mám rada osobne podcasty a počúvam veľmi veľa podcastov. Áno, a ja počúvam veľa podcastov. Okrem toho, že naša škola má teda ten Instagram, aj TikTok, všade sme teda tak sme, alebo keď napíšete Stredná zdravotnícka škola, tak ja si myslím, že vám to, ako Považská Bystrica samozrejme, tak vám to vyhodí nejako. Takže by som vám chcel dať do pozornosti náš Instagram, či už teda samuel.m113. No, to je hamba, že neviem, jak sú na Instagrame. Adamová to podtržítkom. Áno, tak to sú naše osobné Instagramy, ak by sa teda niekoho zaujímalo, aj tá študentská diagnóza Instagram, kde by sme teda radi dávali ankety a proste ak máte nejaké otázky, tak veľmi radi by sme vám to na ne zodpovedali. Ak vás niečo zaujíma, nejaká téma, čomu by sme sa mohli venovať, čo by vás zaujímalo, alebo nejaké konkrétne veci, otázky, tak nám kľudne môžete napísať. Ja iba to by som vám chcel dať do pozornosti a ja vám teda ďakujem veľmi pekne, že ste si teda dopočúvali tento podcast až sem. Mne to bolo veľmi príjemné sa takto porozprávať. Mne to bolo veľmi príjemné. A dúfam, že sa stretneme na budúce zase. Áno. A že vás to bude baviť. Áno. A že zase si takto môžeme pokecať. Presne, lebo bolo to super. Bolo to veľmi fajn. Ahojte! Ahojte!